Labutia pieseň. Zo svetlých výšin, z ďalekých svetov k zemi sa zniesla v záplave kvetov jemnučká, čistá, žiarivá pani, by pobudla krátky čas s nami. Na hlávke belostnej korunka zlatá jej vysoký pôvod vytušiť dáva, z ostrova Labutí vysoko v nebi na pomoc prilietla k našej zemi. V tichosti vystrela ochranné krídla, nad malou krajinou, kde duše čisté sídlia, nad ľudom slovenským, požehnaným zhora, národom skúšaným, čo ťažké výzvy zdolá. Šťastný ten, kto ženu z výšin spoznať zmel, keď v temnote jej zvestujúci hlas odvážne znel, v úsilí prebudiť duchovnú iskru v nás, vo chvíli, keď dozrel ten správny čas. Národ povolaný k službe v čase súdu pravdu šíriť má celému ľudu, kolískou čistého učenia sa stať a pri pravde Božej verne navždy stáť. Lež koľkí spoznali a prijali dar tejto ženy, Labutej panny, zoslanej pomôcť tejto zemi. V tichosti prišla, neprijatá svetom, by kľúč k pravde odovzdala všetkým svojim deťom. Tým kľúčom sú večné zákony, múdrosť v nich ukrytá, kľúčom, čo bránu k poznaniu odmyká. Kto živého ducha v sebe prebudí a príjme dar z nebies, daný pre ľudí, ten v záchranu zo svetla dúfať smie, keď starý temný svet sa pominie.